Dobrý deň prajem, vítam vás na našom fyzikálnom rozprávaní. Dnes nás čaká téma zákon zachovania energie a premeny energie. Toto video vzniklo ako jeden z výstupov programu Partnerstvo malého rozsahu v odbornom vzdelávaní a príprave a názov tohto projektu je Dištančné prvky výuky v dennej forme vzdelávania. Nevyhnutné vylúčenie zodpovednosti. Vyjadrené názory a postoje sú názormi a vyhláseniami autora a nemusia nevyhnutne odrážať názory a stanoviská Európskej únie alebo Európskej výkonnej agentúry pre vzdelávanie a kultúru. Obidve tieto inštitúcie za ne teda nepreberajú žiadnu zodpovednosť. Komu je tento materiál primárne určený? Študentom stredných odborných škôl technického smeru. A teraz už k samotnej téme. Podľa zákona zachovania energie platí, že energia nevzniká ani nezaniká, len sa mení z jednej formy na druhú. Tento prírodný zákon je všeobecne platný a doposiaľ sa nepodarilo objaviť jav, ktorý by sa ním neriadil. Mechanická energia napríklad auta pri brzdení sa zmenšuje. Vzniká teplo. V dôsledku toho zahrievajú sa brzdy, zahrievajú sa pneumatiky. V elektrickej energii použijeme vrtanie, vrtačku sa mení pohybová energia, otáča sa vrták, ale popri tom sa hlbí otvor, ale súčasne dochádza k stratám vzniku tepla, zahrieva sa vrták aj vrtaný materiál. Pozrime sa teda, ako sa môže meniť energia z jednoho druhu na iný druh energie. Napríklad lietadlo s hmotnosťou m letí rýchlosťou v vo výške h nad zemským povrchom. Vzhľadom na povrch Zeme má celkovú mechanickú energiu hodnoty E sa rovná 1/2 hmotnosti lietadla krát jeho rýchlosť na druhu plus hmotnosť lietadla krát gravitačná konštanta krát výška, v ktorej lietadlo letí. Čiže celková mechanická energia je súčtom kinetickej energie lietadla a polohovej energie lietadla. Znamená to, že teleso, čiže lietadlo, môže mať oba druhy mechanickej energie súčasne. Takisto platí, že jedna energia sa môže meniť na druhú energiu. Napríklad, padajúca lopta má rýchlosť, ktorá smerom k Zemi narastá, čiže lopta v okamihu pádu má zmenšujúcu sa polohovú energiu, ale súčasne jej narastá jej kinetická energia. Ako klesá teda výška, pri dopade tesne pred dopadom má lopta maximálnu rýchlosť a teda má aj najväčšiu kinetickú energiu, súčasne tesne v okamihu dopadu je v nulovej výške, teda má nulovú polohovú energiu. Prečo lopta nevyskočí do tej istej výšky? Kinetická energia, keď sa zmení na energiu pružnosti, lopta sa odrazí, ale vždy do menšej výšky, pretože nám v pohybe a tej lopte bránia trecie sily a odporové sily vzduchu. Ak by však nebolo trenie ani odpor, lopta by vyletela do rovnakej výšky. Pozrieme sa na výpočet celkovej mechanickej energie padajúceho telesa. Z veže vysokej 45 metrov padá voľne kameň s hmotnosťou 300 gramov. Určíme celkovú mechanickú energiu kameňa vzhľadom na Zem na konci prvej sekundy pohybu. Urobíme si krátky zápis. Výška, z ktorej padá kameň, je 45 metrov, hmotnosť kameňa 300 gramov, čo je 0,3 kg
a chceme vedieť, aká je mechanická energia tohto kameňa na konci prvej sekundy pohybu. Najskôr si vypočítame dráhu voľného pádu kameňa, pretože kameň padá v gravitačnom poli Zeme. Čiže S sa rovná 1 polovica G krát T na druhu, to je 1 polovica gravitačná konštanta, 10 metrov za sekundu na druhu, krát 1 sekunda, ktorá nás zaujíma, čiže na konci prvej sekundy. Takže na konci prvej sekundy je dráha, prejdená dráha tohto kameňa pri voľnom páde z výšky 45 metrov je 5 metrov. Potrebujeme teda výšku, v ktorej budeme počítať celkovú mechanickú energiu. Čiže výška H je daná pôvodnou výškou mínus prejdená dráha, ktorú kameň prejde počas prvej sekundy. 45 metrov mínus 5 metrov je 40 metrov. Aká je jeho polohová energia na konci prvej sekundy pohybu? EP rovná sa hmotnosť kameňa krát gravitačná konštanta krát výška kameňa po prvej sekunde, na konci prvej sekundy. Čiže váha kameňa 0,3 kg krát 10 metrov za sekundu na druhu krát 40 metrov. Môžeme povedať, že na konci prvej sekundy má kameň hodnotu svojej polohovej energie 120 džaulov. Polohovej energie 120 džaulov. Teraz potrebujeme zistiť, akú má kinetickú energiu na konci tejto prvej sekundy. Čiže opäť, voľný pád sa riadi týmto vzťahom, čiže rýchlosť voľného pádu je súčin gravitačnej konštanty krát čas. Pre ľahší výpočet opäť 10 metrov za sekundu krát 1 sekunda. Vyjde nám, že kameň na konci prvej sekundy má rýchlosť 10 metrov za sekundu. Jeho kinetická energia sa vypočíta podľa vzťahu 1 polovica hmotnosť kameňa, rýchlosť kameňa na druhu. Dosadíme čísla. 1 polovica 0,3 kg krát 10 metrov za sekundu. To celé na druhu. Spočítame a zistíme, že kinetická energia kameňa na konci prvej sekundy je 15 džaulov. Aká je teda výsledná mechanická energia? Tá je daná súčtom polohovej a pohybovej energie telesa. Čiže z našich výpočtov polohová energia je 120 džaulov plus kinetická energia 15 džaulov, spolu je to 135 džaulov. Zistili sme, že kameň na konci svojej prvej sekundy voľného pádu má celkovú mechanickú energiu hodnoty 135 džaulov. A teraz sa pozrime, ako sa môže jedna energia meniť na iný druh energie. Všetci istotne poznáte, alebo ste si už vyrobili, tzv. Pukačku, alebo ste si vyrobili prak, alebo ste strieľali z luku. Na tomto príklade, čiže na pukačke, si vysvetlíme, ako sa polohová energia pružnosti zmení na pohybovú energiu. Za tento účel môžete použiť do pukačky airsoftovú guľvočku, tu som uviedla v rámci ľahšieho počítania, alebo to môže byť kameň. Takže ako na to? Akú rýchlosť má guľka, vystrelená guľka, kameň vystrelený z pukačky? Teoreticky si povieme, že určíme odhadom, že balónik som natiahla silou 20 N, čiže natiahnutý balónik, alebo to sú natiahnutý prak. Je to natiahnuté, ten balónik je natiahnutý na vzdialenosť na dĺžku 10 cm, čiže 0,1 metra. Airsoftová gulička
podľa údajov z internetu, má váhu, závisí od typu. Ja som tu dala údaj 0,2 gramu, čiže to je 2 10 000 kilogramu. No a zaujíma nás, akou rýchlosťou táto guľvočka dokáže vystreliť, alebo aká je teda úsťová rýchlosť guľvočky pri ústi tejto pukačky. No, platí. Na natiahnutie balónika praku je potrebné vykonať prácu. Čiže vykonám prácu V. Táto práca sa uloží do pružnosti balónika EP, do polohovej energie pružnosti, čo je vlastne F krát S, čiže sila, ktorou ťahám balónik a natiahnem balónik na 10 cm. Výsledkom je, že celá táto polohová energia, keď pustím natiahnutý balónik, sa zmení na pohyb vystrelenej guľvočky alebo kamienka. Dosadíme si teda čísielka. Sila F je 20 N, na vzdialenosť 10 cm, to sa rovná pohybová energia 1 polovica, váha guľvočky krát rýchlosť guľvočky na druhú. Po úprave, dosadení, vyjadrení a odmocnení dostaneme číslo, že rýchlosť guľvočky je 141 metrov za sekundu. Ak to vynásobíme prevodovým vzťahom km za hodinu, meter za sekundu, čiže krát 3,6, dostaneme rýchlosť 507 km za hodinu. Takže ak použijete pukačku alebo prak a máte približne tieto údaje, dokážete u tohto kameňa a ešte podľa váhy dokážete získať veľmi vysokú rýchlosť. A preto tí z vás, ktorí sa účastnia rôznych takýchto zápolení, airsoftových, paintballových, vedia, že svoje telo si musia chrániť, oči, hlavu, oblečenie, pretože tieto malé guľvočky dokážu spôsobiť veľmi vážne zranenia, respektíve modriny. Tak a teraz niečo z teórie. Pokusmi a výpočtami je dokázané, že v izolovanej sústave, kde nie je trenie ani odpor, sa premieňa potenciálna energia na kinetickú a naopak. Podotýkam bez strát, lebo je to izolovaná sústava. Čiže platí zákon zachovania energie. Celková energia izolovanej sústavy sa teda nemení pre všetkých dejoch, ktoré v nej prebiehajú. Ostáva nezmenená. Zo zákona zachovania energie vyplýva, že energia nemôže samovolne vzniknúť alebo ani zaniknúť. Môže sa iba premieňať z jednoho druhu na iný druh. Ale v skutočnosti to tak nie, pretože ak na teleso pôsobia trecie sily, odporové sily, postupne klesá celková mechanická energia a táto sa rozdeľuje, mení sa napríklad na teplo, to je brzdenie. A teraz sa pozrime na konkrétne vzájomné premeny energie. Ako príklad tu máme výstrel z luku. Strelec napne luk a vystrelí šíp. Pri napnutí luku strelec touto činnosťou, napínaním, koná prácu, ktorá sa uloží ako polohová energia pružnosti do luku. Je napnutý. Napnutý luk udelí šípu rýchlosť, keď pustíme. Šíp tým pádom získa pohybovú energiu. Polohová energia pružnosti luku sa teda prenesie vo forme pohybovej energie na šíp, teda na iné teleso. Čiže môžeme preniesť energiu z jednoho telesa, luk, na teleso iné, a to je šíp. Ako to vyzerá u vodnej klzačky? Pri výstupe na klzačku vykonáme prácu, ktorá sa uloží do našej polohy
v určitej výške ako polohová energia. Čiže keď ja vystúpim hore, získavam polohovú energiu. Po spustení na klzačke získame rýchlosť, ktorá sa zväčšuje. Čiže zväčšuje sa pohybová energia, ale strácame pritom výšku, čiže zmenšuje sa naša polohová energia. Najväčšiu pohybovú energiu dosiahneme tesne pred dopadom do vody, kde je už výška nulová. Čiže na konci klzačky sa všetká energia pohybová premení na energiu polohovú. A teraz sa pozrime na prípad, keď pohybová energia je vlastne práca uložená v pohybe. Príkladom môže byť rúbanie dreva. Dajme si dve otázky. Predpokladám, že všetci sme už niekedy rúbali drevo. Ktorá sekera je vhodnejšia na rúbanie hrubého ťažkého dreva? Ťažšia alebo ľahšia? Kedy hrubé drevo rozrúbeme? Keď budeme udierať sekerou pomaly alebo rýchlo? Vysvetlenie. Ťažšia sekera alebo rýchlejšia sekera má väčšiu pohybovú energiu, pretože pohybová energia závisí od váhy a rýchlosti a tým pádom ťažšia alebo rýchlejšia sekera vykoná viac práce, čiže rozrúbe aj hrubšie drevo. Pohybová energia teda závisí od rýchlosti telesa a od hmotnosti. Ako také oživenie, napríklad vedci vypočítali, koľko energie sa vyrobí, vznikne pri určitých činnostiach, alebo akú energiu majú niektoré telesa. Čiže kladivo, keď zatlkame klinec, má energiu asi 3 džauly. Rozbehnutý vlak 200 miliónov džaulov. A komár, keď letí, tak má energiu 1 miliontiny džaulu. Teraz sa pozrime na polohovú energiu, ktorá je uložená v polohe, čiže práca, ktorá je uložená v polohe. Vodná elektráreň. Všetci vodné elektrárne poznáme, ako to teda funguje. Priehrada zadržiava vodu v určitej výške, aby mohla tiecť dole. Čiže voda má polohovú energiu uloženú v tejto výške. Táto voda tečie na turbíny z určitej výšky. Tieto turbíny roztáča, čiže voda vlastne koná prácu, roztáčanie turbín, pričom sa polohová energia vody mení z nejakej hodnoty nad nulou na nulovú hodnotu a súčasne sa vlastne polohová energia mení na pohybovú, roztáčanie turbíny. Polohová sa zmenšuje, kinetická narastá. No a teraz na záver. Ak ste pozorne počúvali, tak máme tu niekoľko otázok na zopakovanie, ktoré už nechám na vás. V predchádzajúcom materiáli nájdete odpovede. Chcem sa poďakovať autorom použitých literatúr. Takisto vás chcem upozorniť na príklady EU fyzika, ktoré nájdete, a vzdelávací portál Wiki-IEDU, kde sú vysvetlené tieto úlohy aj učivo. No a celkom na záver ďakujem vám za pozornosť a verím, že vám tento materiál pomohol.